Operácia Barbarossa bola kódovým označením pre inváziu nacistického Nemecka do Sovietskeho zväzu, ktorá sa začala 22. júna 1941 počas druhej svetovej vojny. Išlo o jednu z najväčších vojenských operácií v histórii, pokiaľ ide o rozsah, zapojených vojakov a dôsledky. Cieľom operácie bolo rýchle porazenie Sovietskeho zväzu a zabezpečenie životného priestoru, Lebensraum, pre nemecký národ. Napriek počiatočným úspechom sa plán nepodarilo uskutočniť a operácia mala zásadný vplyv na vývoj vojny. Adolf Hitler už v 30. rokoch 20. storočia v knihe Mein Kampf vyjadril myšlienku, že Nemecko potrebuje rozšíriť svoje územie na východ a získať zdroje, ktoré sa nachádzajú v Sovietskom zväze. Po podpísaní paktu Molotov-Ribbentrop v auguste 1939 medzi Nemeckom a ZSSR sa obe krajiny dohodli na rozdelení Poľska a na dočasnom neútoku. Avšak Hitler už v tom čase pokladal tento pakt za dočasný a plánoval vojenský útok na východ. Plán Barbarossa bol schválený v decembri 1940. Nemecká armáda, Wehrmacht, mala za cieľ poraziť Červenú armádu v rámci niekoľko týždňov a získať kontrolu nad strategicky dôležitými oblasťami, ako boli Ukrajina, Bielorusko a pobaltské štáty. Hlavné body operácie zahŕňali 3 smery útoku. Skupina armád Sever smerovala do Pobaltia a Leningradu. Skupina armád Stred cieľom bolo obsadiť Moskvu. Skupina armád Juh postupovala na Ukrajinu a Kaukaz. Nemecko mobilizovalo viac ako 3 milióny vojakov, 600 000 vozidiel, tisíce lietadiel a tankov. Na druhej strane Sovietsky zväz disponoval veľkými vojenskými sílami, no bol oslabený stalinskými čistkami v 30. rokoch, ktoré odstránili mnohých skúsených veliteľov. Operácia Barbarossa sa začala skoro ráno 22. júna 1941 masívnym bombardovaním sovietských pozícií a útokom pozemných síl pozdĺž celej východnej hranice. Nemecká taktika bleskovej vojny, Blitzkrieg, bola mimoriadne účinná a rýchlo prenikala hlboko na sovietske územie. Počiatočné nárazy zničili veľkú časť sovietskeho letectva a obrany, čo spôsobilo chaos v radoch Červenej armády. Nemecké sily zaznamenali veľké úspechy na všetkých frontoch. V priebehu prvých mesiacov operácie zajali 100 000 sovietských vojakov a obsadili mestá ako Minsk, Smolensk a Kyjev. Najväčšie obklúčenie sa odohralo pri Kyjeve, kde bolo zajatých takmer 600 000 sovietských vojakov. Napriek počiatočným úspechom začali nemecké sily čeliť vážnym problémom. Sovietske vojsko začalo organizovať územné obrany a protiofenzívy. Rozňahlé vzdialenosti a nedostatočná infraštruktúra spôsobili logistické komplikácie. Počasie, ktoré bolo na začiatku leta priaznivé, sa zmenilo s príchodom jesene a zimy, čo automaticky ovplyvnilo efektivitu nemeckej vojenskej mašínerie. Červená armáda postupne získavala viac zdrojov a vojenských posádiek, keďže Sovietsky zväz zmobilizoval veľké rezervy a získal pomoc z Lend-Lease programu poskytovaného spojencami. Kľúčový moment nastal pri bitke o Moskvu, kde sovietske sily pod vedením Georgia Žukova dokázali zastaviť nemecký postup a začať protiofenzívu. Operácia Barbarossa zlyhala pri dosiahnutí hlavných cieľov. Hoci nemecká armáda spôsobila obrovské straty sovietskej strane, nebola schopná zlomiť jej odpor. Sovietsky zväz naopak ukázal schopnosť mobilizácie a odolnosti, čo prispelo k obratu vo vojne. Neúspech operácie Barbarossa mal pre Nemecko katastrofálne dôsledky. Viedol k predĺženiu vojny, vyčerpaniu zdrojov a otvoreniu 2 hlavných frontov, čo značne osl.